Hľadáte kvalitne upravený trojizbový byt? Tak to pozeráte správne. Byt, ktorý máme na predaj, má vzdušnú dennú časť prepojenú s kuchyňou, kde je linka na mieru, špajs a jedálenský set. Stavané skrine na mieru v oboch izbách a zo spálne je vstup aj na lódžiu s orientáciou do vnútrobloku. Vstupná chodba disponuje šatníkom a bezpečnostnými dverami. No a v kúpeľni je vaňa, sprchovací kút a miesto aj pre vašu práčku. Byt je na obľúbenom pokojnom sídlisku SMP a iba 5 minút krokom od OC Zemplín. Takže ak sa ti byt páči, tak mi zavolaj. Majte sa fajn.